Pri rozhovoroch s ľuďmi, a nech už rozhovor začnete na akúkoľvek tému, sa zvyčajne rozhovor končí pri téme peniaze, čas, vzťahy a informácie. Tieto 4 faktory ma zaujímajú i z profesného hľadiska. Moje meno je Andrea Hradiska a som líder a koordinátor komunitných a strategických aktivít na vidieku. Od roku 2008 pôsobím ako predseda miestnej akčnej skupiny LEV, čo je verejno-súkromné partnerstvo, ktoré úspešne zrealizovalo tzv. Program LEADER. Vďaka tomuto programu sa nám podarilo získať viac ako 2,5 milióna eur finančných prostriedkov, z ktorých sme mohli podporiť okolo 160 projektov samospráv, podnikateľských subjektov a občianskych združení. Okrem toho sme zrealizovali 5 projektov národnej i nadnárodnej spolupráce. Mojou osobnou víziou je presadzovať zákony tímovej práce do praxe, uplatňovať princípy fungujúceho partnerstva a napomáhať tak rozvoju územia. Ako koordinátor ukazujem smer i cestu, ako sa k spoločným cieľom dostať čo najrýchlejšie a najefektívnejšie. Na nespočetných stretnutiach s ľuďmi v našej komunite, či s ľuďmi komunít iných území na Slovensku, som si všimla, že nie každá komunita vie vyriešiť problémy, ktoré aktuálne diskutuje. V rámci diskusí na workshopoch, seminároch, školeniach sa často premietajú témy, ako sú peniaze, čas, vzťahy a informácie a sú diskutované z rôznych uhlov pohľadu. Ale to, čo odlišuje úspešnú komunitu od neúspešnej komunity, je práve líder so svojimi schopnosťami a zručnosťami túto komunitu viesť k dosiahnutiu spoločných cieľov či k vyriešeniu problémov. V tejto oblasti pôsobím 13. rok a vo svojej praxi využívam tzv. Princípy prístupu LEADER, ktoré som okrem iného popísala vo svojej elektronickej knihe s názvom Ako sa nestratiť v komunite. Tu si môžete stiahnuť zdarma na mojich stránkach. Zároveň chcem upozorniť na to, že pripravujeme kurz pod názvom Kreatívny líder, do ktorého vás pozývam a kde sa na vás teším.